Čaute, ja by som vás chcel privítať pri novom videu. V dnešnom takom kratšom videjku si rozbalíme novinky, respektíve tohtoročné novinky od Foxu. Jedná sa teda konkrétne o prilbu Fox ProFrame. Je to teda prilba, ktorá je určená na horskú cyklistiku, takže poďme sa na to spolu pozrieť. Novú ProFrame sme si teda rozbalili a poďme sa bližšie pozrieť na to, čo sa nachádza vo vnútri jej balenia. Asi ako prvý by som teda začal takýmto bielým sáčikom. Je to teda sáčik na prenášanie, aby sa vám prilba nepoškrábala. Takže takéto vrecuško je v príbale. Ďalej máme v príbale výstelky. V prilbe sú použité od výroby tenšie výstelky, tie lícne. V príbale sú zase naopak tie hrubšie, takže si viete podľa vašich osobných preferencií vybrať, ktoré vám tam viacej sedia, že či to chcete mať na tých lícach také voľnejšie alebo naopak tesnejšie. To už je teda každého vec. Taktiež je ešte vlastne celé vnútro prilby, čo sa týka výsteliek, je v príbale, takže nie len tie líca, ale teda aj vrch hlavy, temeno a tak ďalej, takže všetky tieto výstelky tam sú. A ako posledný bod, respektíve posledná vec, ktorá z príbalu stojí za zmienku, je určite držiak na kamery GoPro. To teda začali teraz ponovom pridávať do balenia. Za mňa akože nápad super, akurát si osobne myslím teda, že je to troška nedomyslené zo strany Foxu, pretože nie všetci užívateľia majú, či už vôbec majú akčnú kameru. A zasa druhá otázka, že či všetci majú len GoPro. Toto sú všetky tri momentálne u nás dostupné farby prilby Fox ProFrame. Asi by som teraz možno troška prešiel k tomu, že by sme si o týchto prilbách povedali troška niečo viacej. Čo je možno na nich nové alebo prípadne odlišné od predošlého modelu. Ako sme už pri Foxe zvyknutí, všetky prilby od Foxu majú teda ochranný prostriedok MIPS. Takisto ani tieto prilby sú není výnimkou, takže všetky tieto nové ProFramey majú taktiež MIPS, tak ako aj po minulé roky. Čo však je oproti minuloročným novinka, je výškovo nastaviteľný shield, takže si ho viete nastaviť do troch rôznych polôch, každému ako vyhovuje. Taktiež ako novinku máme troška prepracovanú vrchnú časť spolu s temenom prilby Fox ProFrame. Jedná sa o to, že vlastne je troška zmenený tvar, sú tam pridané nejaké vetráky, takže prilba je zase o niečo málo vzdušnejšia a používateľsky príjemnejšia, asi tak by som to nazval. Ako sme už predtým spomínali, v príbale sa taktiež nachádza aj držiak na GoPro kameru. K tomu vám poviem len toľko, že názor si asi urobte sami. Vy, čo vlastníte GoPro kameru, super, určite to využijete. My, čo nevlastníme GoPro kameru, alebo teda vlastníme kameru od iného výrobcu, tak bohužiaľ môžeme len ticho závidieť a dúfať v to, že postupom času možno pridajú aj nejaký iný držiak do príbalu, ako len ten na akčné kamery od GoPro. Ďalej by som chcel povedať, že všetky prilby Fox ProFrame spĺňajú certifikát ASTM. Toto boli Fox ProFrame prilby. Myslím si, že sme si povedali o nich všetko podstatné a všetko dôležité, čo ste potrebovali počuť. Ešte mi však napadlo pár takých drobností, ktoré som zabudol. A to určite vás zaujíma váha tejto prilby, takže váha prilby vo veľkosti M je 790 gramov, ako u Foxu býva zvykom plus minus 50 gramov. Samozrejme, že teda váha prilby sa líši od veľkosti, to znamená logicky, menšia prilba bude vážiť menej, väčšia prilba bude vážiť viacej. Ešte by vás mohla zaujímať aj cena tejto prilby, takže cena tejto prilby je 289 €. Nájdete ju na www.foxracing.sk. Ja vám chcem poďakovať za zhliadnutie tohto videa. Taktiež by som vás chcel poprosiť o like a odber. Veľmi mi to, respektíve veľmi nám to pomôže. Keby neviete, kde nás máte nájsť, tak sme 711 Shopzone, nachádzame sa v Hornej Strede,
takže určite nás prídite pozrieť, radi s vami pokecáme, poradíme a ostatné už je na vás. Díky ešte raz, čaute.